Všimáš, áno, mám nové logo, úplne novúčké, Tarot 7 Emilia. Tu vidíš aj moju e-mailovú adresu. Zatiaľ je to len vo forme papiera, niečo iné plánujem, tak ja sa tak strašne teším, Vytvorila som si ho sama. Je to super. Skús mi napísať do komentárov, ja sa tak nenormálne teším. OK, no, na úvod lajky, komentáre, to všetko musí byť, pretože ma to neskutočne teší. Posúvaj tento kanál Tarot 7 Emilia. No a poďme vlastne na výklad, že čo ťa čaká a neminie. No ale toto dáme teraz teda preč. No. Najprv si rozložím karty a až potom si o tom niečo povieme. Ty zatiaľ môžeš olajkovať, niečo krásne do komentov napísať. No. Trebárs, aký bol tvoj týždeň? Čo ťa čaká na budúci? Mňa čaká šialene ako toho veľa. No, snad to nejako zvládnem. No ja tu nemám miesto, alebo čo? Ešte vždy nie. No toto. Ako to je možné? No dobré, asi nebudete vidieť všetky karty. Jedna karta mi ostane, to bude veľmi, veľmi dôležitá. Dávam teraz iný systém výkladu, respektíve rozkladu. No a táto karta je šialene dôležitá. Hej, dáme ju sem. No. Čo ťa čaká? Pozvanie, zmluvy, podpísanie nejakých zmluv, šťastné obdobie, možno v nejakej firme, možno čo sa týka tvojho dieťaťa, niečo, čo ťa neskutočne poteší, aj keď si myslíš, že je to vlastne nejaké šťastie, ktoré ti nepatrí, pozor, patrí ti komplet, ale že komplet všetko. Doma takisto sa budú radovať, ale skôr či neskôr prídu viac menej také slova, ktoré už asi dávno mali prísť. Slova, možno hádky, ktoré veľmi nepotešia, možno, že sa bude téma nejakým spôsobom opakovať, ale hlavne, na čo sa máš sústrediť, na to svoje šťastie, na nejaké pozvanie, na nejaký darček, možno na nejakú návštevu, oslavu, nejaké proste prekvapko. Áno. A je to veľmi dôležité. Je to pre teba neskutočne dôležité. Čohokoľvek sa to týka. Práca, vzťahy, rodina, to je fuk. Je to veľmi, veľmi dôležité. Ale ja to vidím na nejakú prácu, pretože máme tu najprv pozvanie na pohovor, potom podpísanie zmluvy. Je to veľmi dôležité pre teba. Takisto sa mi tu objavuje tvoje dieťa, až máš dieťa, pokiaľ nie, je to tvoje vnútorné dieťa, áno. Čakaj, veľmi dôležitý telefonát, čakaj pozitívne správy, čakaj, to sú proste energie na najbližšie dni. Zo srdca si na tom pracovala, čiže vlastne tá odmena jednoznačne príde. Ako som už hovorila, bude to neskutočne pre teba veľmi, veľmi pozitívne. Hoci ti to možno momentálne spôsobuje nejaký ten stres, ale ty si osobobka. Nehovorím, že konáš veľmi rýchlo, skôr ako uváženie, ale skôr si osobobka, ktorá je silná, ktorá je
ktorá je vlastne vytrvalá, áno? Vytrvalá. Nie je to krásne? Ja nemôžem. Ono niečo plánujem a určite to neostane na papieri, ale konečne som to svoje logo dokončila, tak neskutočne sa mu teším. Vráťme sa ale ku kartám. Ja som vlastne povedala všetko dôležité, čo ťa čaká. Pozor na hádky doma, na hádky, ktoré môžu spôsobiť nejakú tichú domácnosť. Dávaj si veľký pozor na zdravie, čiže obliekať sa, možno, že je vonku teplo, ale obliekať sa, nepodceňovať, to len tak na okraj. No, ale očakávaj v najbližšie dni, týždne neskutočne dobré správy, ktoré ťa taký budú mať efekt, wow efekt, áno? Skús mi napísať do komentárov, čo vlastne chceš od života, alebo od tých energií, aby vlastne, čo by ťa potešilo, áno? Čo od toho života vlastne očakávaš, čo by ťa vlastne potešilo, odkiaľ majú prísť tie dobré správy. Skús mi to napísať do komentárov, dobre? Dnes to bude také kratšie videjko a ja sa teda len lúčim. Určite nezabudni lajkovať, určite nezabudni mi tu nechať naozaj lásku, áno, tak ako ja tebe, a takisto milý komentár. Ja sa teda už len lúčim, no a nezabudni napísať názor k tomu, pretože toto je pre mňa wow efekt momentálne. Čau, čau.